Aliašská divočina. Všade je krv, tela nikde. Ukrýva dravca. Ešte som nič také nevidel. Veľký, zlý a krutý sukin syn. Je mu jedno, na čo narazí. Zožerie to. Ktorý z ľudí... Takého medvedia si ešte nevidel. Nemá strach. Ježiši Kriste. Šerif? A na jeho území... Ten medveď je pri tebe. Zmiznite odtiaľ. ...sa aj z najlepších lovcov... Keď sa rozbehne, nemáte šancu. ...stáva... Preboha! Poď! ...korisť. Grizzly. V stredu o 20:25 na Pluske.